Dnes vám trošku poviem o tom, čo sa deje na oblohe. Teraz máme krásne slniečko, som vonku, nebo je úplne modré, čisté, krásne, tak ako to bývalo kedysi a tak ako to občas býva. Ale ak si začnete všímať, čo sa deje hore nad vami, ak si začnete všímať tie čiary za lietadlami, tie chemtrails, za ktoré sme mnohí tak zosmiešňovaní, pretože ešte stále naše slovenské médiá nepriznali, že chemtrails sú skutočnosťou tak, ako je to všade v zahraničí. Keby ste chceli o tom vedieť viac, tak sa dajú vyhľadať normálne priamo na internete patenty, ktoré súvisia s geoinžinierstvom a s chemtrails. Najmä na patentovom úrade Spojených štátov amerických je nespočetné množstvo patentov, môžete si to pozrieť. Takže nie je to žiadna konšpirácia, žiadny vymysel, je to niečo, čo existuje a to, že médiá predtým zatvárajú oči, to na veci nič nemení. Ale pozrieme sa na to, čo to ďalej spôsobuje a ako všetko so všetkým súvisí. Teraz máme nádherné, naozaj modré nebo, úplne čisté, krásne, úžasné, priam letné. A keď si začnete všímať niektoré dni, keď začnú teda lietať lietadla po oblohe a vidíte, že tie obyčajné čiary, ktoré sú miznúce, to sú tie contrails alebo kondenzačné stopy, zrazu už nie sú také, ale zrazu tá čiara tam ostáva v podstate niekoľko hodín. Odkiaľ až pokiaľ vidíte, jednoducho je to čiara. A vidíte, ako sa tie čiary vrstvia na seba. Som trošku zadýchaný, lebo som teraz docvičil, sa ospravedlňujem. Oni sa vrstvia a potom sa robia z nich všelijaké také piškôrky, sa vždy smejeme, že zase hrajú piškôrky hore a tak. A keď si začnete všímať, alebo si začnete fotiť tú oblohu od rána až do pobedia, tak si všimnete jednu vec, že z toho krásneho ranejšieho modrého čistého neba zrazu tie čiary sa tam vrstvia, začnú sa trošku tak ako rozplývať po určitých hodinách. A po niekoľkých hodinách máte nebo ako keby zastreté. Keď sa tam pozriete, tak je akoby zastreté nejakou takou záclonou. A mnoho ľudí si to všíma, ľudia, ktorí sú všímaví, tak to proste vidia. A keď si to začnete fotiť od rána až do pobedia, v tie dni, kedy tie chemtrails sa tam nachádzajú, tak si to všimnete úplne krásne. No a keďže všetko so všetkým súvisí, je taký projekt, ktorý sa volá, že Dim the Sun. Okrem iných ľudí je za tým aj nadácia Billa Gatesa. Opäť nie je to žiadna konšpirácia, je to normálne reálny fakt. Je to projekt, ktorý teda bol vraj urobený preto, lebo sa otepluje planéta, aby sa zabránilo oteplovaniu planéty, tak vlastne pomocou geoinžinierstva sa práve takéto akoby záclony na nebi robia, aby sa planéta vraj teda neoteplovala tak ako rýchlo. A teraz si predstavte celý ten projekt Green Deal, ku ktorému nás Európska únia tlačí, a ktorý má byť v podstate úplne dokonaný do roku 2030, ktorého súčasťou sú aj solárne panely a celkový taký prechod na solárnu energiu. Už na každom druhom dome na Slovensku tie solárne panely sú. Prechádzame na elektromobily, teda nie ja, ale mnohí ľudia v domnení, že je to super, pretože vlastne ochránime planetu a tak ďalej, tak už asi aj viete, ak trošku študujete, že to vôbec tak nie je, pretože výroba tých batérií a ďalej, potom ich ničenie tých batérií vôbec nemá nič spoločné s nejakou ochranou planéty. Každopádne, projekt Dim the Sun a to, čo vidíme na nebi, že v podstate sa už mnohé dni deje taká záclona a to slnko už nesvietí tak, ako má, spôsobuje to, že v budúcnosti vám tie solárne panely budú fungovať oveľa menej. A to, na to, čo tu sme tlačení, že si to musíte urobiť a máte všelijaké dotácie a keď si to kúpite, aj tak sa vám vlastne tá investícia vráti až o niekoľko rokov. Je veľmi možné, že k tomu vôbec nedojde, že sa vám tá investícia vôbec nevráti, pretože už jednoducho tie solárne panely o niekoľko rokov vôbec nemusia byť také účinné, aké sú dnes. A to opäť zase súvisí s tým, čo povedal kedysi Klaus Schwab a čo píše aj vo svojich knihách, to je bývalý prezident a zakladateľ Svetového ekonomického fóra. To sú ľudia, ktorí rozhodujú o tom, akým smerom sa bude vlastne uberať celá geopolitika, a ktorí aj napríklad vymysleli to, že nebudeme nič vlastniť a napriek tomu budeme šťastní. Takže toto všetko, keď si začnete dávať dokopy, začnete čítať tie knihy, tak zistíte, že to, čo ja hovorím, vôbec nie sú žiadne konšpirácie, to je niečo, čo proste je nastavené, čo sa už teraz deje a čo sa Bill Gates is backing the first high-altitude experiment of one radical climate change solution, creating a massive chemical cloud that could cool the Earth.
It's called solar geoengineering, and it's highly controversial. It would look something like this. Thousands of planes would fly very high and use nozzles to inject millions of tons of light-reflecting particles into the stratosphere. It would create a thin chemical cloud of those particles around the whole planet, blocking some sunlight from reaching the surface.